Toto je pre makléra aktuálne najjednoduchšie a najmodernejšie riešenie. Stačí zaslať fotky alebo už vygenerované obrázky. Z týchto vašich fotiek vyrobíme trendovú videoprezentáciu s vlastným hovoriacím AI avatarom, teda vašim AI klonom, ktorý túto nehnuteľnosť predstaví. Takto. Ponúkam na predaj priestranný jednoizbový byt, situovaný vo vyhľadávanej lokalite len pár minút chôdzo od centra mesta. Byt je v pôvodnom stave a teda máte možnosť rekonštrukcie presne podľa vlastných predstav. Dom je zateplaný, má nový výťah a v okolí sa nachádza kompletná občianska vybavenosť. Dobre, zatiaľ stačilo, lebo toto nie je všetko. Z vašich fotiek sa stalo video na socky a z videa sme vytvorili kompletnú webovú prezentáciu nabitú všetkým potrebným. Však pozrite sa sami. Ponúkam na predaj priestranný jednoizbový byt, situovaný vo vyhľadávanej lokalite. Len pár minút chôdzo od centra mesta. Byt je v pôvodnom stave a teda máte možnosť rekonštrukcie presne podľa vlastných predstav. Preto hovorím, šetri svoj čas a peniažky. O prezentáciu sa ti postaráme my. Pre viac infami napíš alebo zavolaj a aby som nezabudol, celé video na socky a aj webovú prezentáciu nájdeš v popise alebo komente. Tak čau.